Mamina, ktorej som sa narodila, ma nechcela vidieť. Prvý rok života som strávila v detskom domove. Potom si ma zobrala k sebe moja nová rodina. Mamina, otcino a dvaja bratia, ktorí sú starší. V našej krajine žijú opustené a ohrozené deti, ktoré nepotrebujú ľútosť ani dary, ale ohľaduplné začlenenie do našej spoločnosti. Každý rok je hneď po pôrode opustených 150 detí. Ďalších 1000 detí je odobratých ich rodičom v neskoršom veku. Aby sme pomohli predísť opusteniu detí, rozhodli sme sa pred 9 rokmi založiť Banskobystrickú sieť pomoci tehotným ženám v ohrození. Jednoducho sme chceli pomôcť deťom zostať s ich mamami. Ak sa udeje, že bábätko po narodení sa ocitne samé na svete, je to pre ňoho absolútne neštandardná situácia, s ktorou si nevie nejako poradiť. Ten vzťah, ktorý sa vyvíjal niekoľko mesiacov v rúšku, sa náhle a nečakane preruší. A to dieťatku spôsobí traumu, ktorú si nesie celý život. Bola veľmi milá, usmievavá a dávali sme jej všetok svoj voľný čas a veľa, veľa lásky. Keď nastúpila do školy, zistili sme, že nezvláda školu, že potrebuje pomoc. Začali sme sa jej venovať viac, ale to nestačilo. A vtedy som začala hľadať ďalšiu pomoc. Obrátila som sa na návrat a tu som sa dozvedela, že vlastne môžu pomôcť jej a môžu pomôcť nám aj ako rodine. Vyliečiť ju alebo aspoň zmierniť jej následky môže zasa len vzťah s nejakým dospelým. Následky som mala v škole, ťažkosti s pozornosťou a pamäťou. V návrate som sa naučila vnímať moje problémy aj z inej strany. Odkedy sem chodím, získala som viac sebavedomia. Najviac jej pomáhali stretnutia osobné, kde sa konzultovali jej problémy a riešilo to, čo najviac nás trápilo. Všetky tieto problémy sa nedali vyriešiť naraz, ale zistili sme, že pomaly sa to dá posúvať ďalej. V kufriku je taký malá knižka alebo zápisník z prvých dní života dieťaťa a sú tam popísané citlivým spôsobom udalosti, ktoré predchádzali tomu, že to dieťatko sa ocitlo samé. Je tam list od sestričiek alebo od lekárky. Je tam čiapka a macko, ktorého obidve tie veci urobil niekto, kto s láskou myslel na to dieťa. Sú tam ďalšie nejaké veci, dôkazy toho, že to dieťa nebolo tie prvé dni na tomto svete samé. Je mi ľúto, že ja nemám taký kufrík z prvých dní môjho života. Rada by som v ňom našla niečo o mame, napríklad fotku, dôvod prečo a odkaz od nej. Bolo by krásne nájsť aspoň fotky s lekárom alebo sestričkami, ako ma držia na rukách. Kufrík je vzácny, nie len pre dieťa samotné, ale aj pre jeho nových rodičov a je vzácny aj pre jeho pôvodných rodičov, pretože je tam veľa úcty k ním. A tým je vzácny aj pre nás, pretože búra bariéry nastavuje citlivú a ohľaduplnú komunikáciu v tejto téme. Dnes je už 18-ročná a vlastne sama rieši svoje problémy stále s návratom a dnes vidím, že to bola správna cesta, že rozhodnutie obrátiť sa na návrat a spolupracovať s ním bolo to najlepšie rozhodnutie, ktoré sme mohli urobiť. Našimi službami prispievame k posilňovaniu existujúcich rodín a tiež k tomu, aby každé opustené a ohrozené dieťa
malo aj terapeutickú podporu.